minulosti sa málo kedy stalo, že starší človek uznával autoritu od 10, 20, 30 ročného človeka. Dnes pre mňa napríklad vek nie je to, čo ja riešim v prípade, že či je tu proste autorita alebo nie. Pri tých starších generáciách bol väčší dôraz na tú hierarchiu. Čím som starší, tým mám väčší rešpekt. Takzvaný princíp seniority. Presne tak. Napríklad, že vedúca sekretariátu bola proste vedúca. Keď tvoja pozícia sa volala, že vedúci čohokoľvek, a to je úplne jedno, čoho si bol vedúci, tak si bol proste vedúci. Rešpekt k autoritám bol podľa mňa taký, že automatický. Naopak, dnes mám pocit, že to, aby si ty bol autoritou, je úplne jedno, koľko máš rokov. Pýtaš sa skôr, že čo si ty dokázal, že ako si to zaslúžil a menej sa berie do úvahy to, že koľko máš rokov. Čo mi príde, robíte to dobre, mladí ľudia, lebo nie každý 50-tník je proste vedúci sekretariátu.